Zdraví vás Anonymous TV a dneska to bude reakcia na scare videa a je to facecamkou, vyjde to na 10.10. Pustíme si nejaké 5-minútové video. Upozorňujem dopredu, že bude to scary a to video bude vydaté asi tak 240p alebo 320p. Sorry, že mám takú kameru, ale nemôžem s tým nič robiť, skúsim to kompresovať na väčšie, ale no, skúsim. A keď nie, tak nie, proste, no. Ja s tým nič nespravím, ako... Počkaj, no, tak si položím tú kamku, tak... Tak a pustíme si videjko. Tam nič není. Ja, jasne. Videa sa nezlaknem, ale jak to ide na ďalšie video, to sa zlaknem ako blesk. Všetci to dobre poznáme snad z kaše. To tie animácie, čo vlastne papagaja zabijú, no. To poznáme. Kvagí to streska, potom vyjdú tie ústovia, to poznáme. Snad všetci, ako... So snad fan, no. Alebo snad base, no proste. Ináč toto video bude s novým introm. Intro bude také stiahnuté z netu, proste viete, ako... Dig úplne ako naháňanie. Dig... Tak nejaký... Alien gas, ne? Vlastne to vyzerá ako alien. Neviem, čo je tam scary ako. Neviem, prečo všetci odchádzajú. Aha. Jasne. Chápem, koľko to ešte minúta. No toto som už videl, ale nebudem prezradzovať. Je to z 11. marca 2016. Už takéto znenie staré. Takže ako toto video presne, ako toto. Ale tam nič není, len zaspomí. Aha, ne, to je tieň. Jaj, hej, no. Je tam začalo to.
tam. Ale tam nič není. Aha. Aha. Toto som už nevidel, no. Aha. To už som nevidel, ale to video som videl. Tak dlho som, ale dokonca som ho nedopozeral, no. Toto som už nevidel. Dobre. Dobre, to by bola reakcia. Uvidíme sa o ďalšieho videjka, snad to bude gameplay, alebo ďalšia reakcia, neviem. Tak fajn. A čú.